Čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Dnes som na anti-haterom serveri ako tajný agent. A proste budeme sa pozerať, aký je tu život. Dáme si auto, agenci, môžeme ísť. Mám tu odbankovať asi roboček, takže ideme sa za ním pozrieť. No. Pozrieme sa na prvú základňu, Sirobeček tým. Tu býva asi Sirobeček. Takže poďme sa pozrieť. Zatvoríme si auto. Dobre, to je. Tu sú plány. Taká základňa. Tu máme schôdzky. Sme mali schôdzky napríklad s hejterom, s Honzik Poko a tak ďalej. A chyba na schôdzka s Dangosom. Napíšeme, že sme anti-hater team. Žltá farba. Dáme si secret. Agent. No, dáme si žlté farby. Ideme sa pozrieť sem. Dangos Team Doom 23. Napíšeme jej ahoj. Pani neodpovedá, takže my ideme preč. Niekto tam grifoval. Aká je tu tabuľa? Je tu skryté momentálne asi. Kde je Sirobeček tým? Napíšeme Sirobečkovi, kde je. Napíšeme mu ahoj, kde si? Chcem ťa ukázať mojim divákom. Na YouTube. Či kde si napíšeme, čo nebudeme písať. Taký kapitánka. Bože môj. Snad tu je iba jeden kapitán. Ale že ide na base. Tak to musím napísať. OK, čakám ťa. Natáčam video na YouTube. Ukážem ťa im. No, tak. Ukážem ťa im. Tak. Takže čakáme na pána Sirobečka. Sír má žltú farbu.
No keď je, tak už keď má zelenú rád, tak môže byť aj syroveček tým zelený. Lebo dango s tým je žltý, no. Tu je syroveček tým. Nie, píše tu dačo. Kto chce byť se mnou? Čo ja mám napísať? Čo mám napísať, keď nechcem ani uraziť, ani nič proste. V dango s tým. Napíšem ja nie, ja som agent. Bože, ja ninja som napísal, ja nie. Ja nie som agent. Tak. Ja nie som agent, dobre. No, kde je syroveček? Ideme ho pozrieť asi, čo urobíme iné. Neviem, prečo má otvorenú bejsku, keď ho tam niekto... jak to hovorím, môže ho tam grifovať hocikto. V tom dome, zase už je naštvatý. Ale keď chce, tak môže mať otvorené ako pro všetkých. Ale keď ja by som nebol doma, by som si nechal zavreté. No. Pozdravíš do videa? Pozdravíš do videa? Či pozdraví do videa, no že. Je. No, napísal, že áno. Zdar. No. Dobre. No, čo už. Dangles, Martin. Klamstvo, všetko je tu klamstvo. Tohle je zase vtipné. Nevyzerá trošku divne. What the... Ako má normálny... Bang. Tak a to je chill. Je ako chill guy. Chill guy. Nábor do syroviček tým. No. Zalobava. Čau. Sesu som pozdravil. Áno, pýtal sa ma, že či točím. Áno, točím. Prečo sú tu skoro všetci AFK, okrem kapitánky a asi jeho? Bo ani sa nehýbu. Ty máš ty samé videá, že ako Dangles, nie. Nemám ľudí, alebo veľa zariadení na točenie, aby bolo viac ľudí.
Točím sa. No. Keď možno počujete hlasy, tak... No. Takže zobral som si pouchačku. Nechcem dávať to. Môžem akože stýrať. Nejdeme. Akože, no tak ja som taký agresívny, niektorý GG. To asi. Zas Arnis to robí, hej. No. Takže... Ach, bože môj, krásny. Je to tu divné. Škoda, že tu nie je môj šéf. No, ideme sa pozrieť na dom 37. Party, Niky. Takže to nie, lebo je to hater team. Ideme sa pozrieť na základňu, koho je. Na mne hater team. Takže takto. Ja sa s vami odlúčim, lebo je to dosť dlhé video a už neviem, čo mám robiť. Ale dúfam, že sa vám páčilo toto video, že ste sa aspoň pozreli, ako toto vyzerá. Dovidenia.